Čaute všetci športovci, som rád, že vás môžem privítať pri ďalšom livestream a rozhovore z dielne Slovenského olympijského a športového výboru. Volám sa Stanislav Benčát a dnes privítam na druhej strane počítača, alebo teda telefónu, tým pádom aj obrazovky, najrychlejšieho muža Slovenska, šprintera Jána Volka. Keď som sa s ním pôvodne dohadoval na tomto livestreamovom rozhovore, tak som mu povedal, že ho začneme o 20. hodine, potom sme zmenili čas na terajších 18.30, tak trošku som to Janči mu zabudol pripomenúť, ale vidíte, on je taký rýchly, že všetko stihol a môžeme teda začať práve teraz rozhovor. Janči, prajem pekný podvečer, ahoj. Ahoj, ahoj. Tak na úvod sa spýtam, kde sa momentálne nachádzaš, ako sa máš? Tak momentálne som už v podstate skoro 6. týždeň na Osrblí, kde sme na chate trénerov a v podstate sme tu kvázi na takom slovenskom sústredení, keďže do zahraničia sa nedá ísť, takže my sme ešte pred začiatkom tej pandémie alebo teda zatvorenia všetkého ušli sem a tu trénujeme už v podstate 5 týždňov. Uh-huh. Už keď teda hovoríš, že ste tam viac ako mesiac, nejaká ponorka sa nedostavila, ako to zvládate? A zatiaľ v dobrej nálade a tak samozrejme sú niekedy nejaké konflikty, ale není to nejaké, že by sme sa hádali a nebavili sa spolu 2 dní alebo čo. Je to také úplne normálne, si myslím. Ja len pripomínam pre všetkých divákov, môžete pokojne písať otázky do chatu na záver livestreamového rozhovoru, sa k ním dostaneme. Už si teda povedal, že áno, ty už si tam niekoľko týždňov, vlastne ešte predtým teda, ako absolútne prepukla u nás celá koronakríza. Ako všetko, okrem teraz myslím všetkých športových vecí, k čomu sa dostaneme, ale ako veľmi tvoj život ovplyvnilo to, čo sa deje a tie udalosti, ktoré na Slovensku momentálne nemajú obdoby, to, čo spôsobila korona? Tak pre mňa ako športovca asi to nebude úplne iné ako s inými športovcami. To obmedzilo hlavne pohyb po športoviskách a uzatvorenie všetkých možných štadiónov, posilovní a takýchto vecí, ktoré potrebujeme k tréningovému procesu. A z iného hľadiska, no nechodím do školy teraz, v podstate výučba je externá, čo mi síce až tak strašne nevadí, ale a práve to mi umožňuje byť tu v podstate už 5. týždeň za sebou bez toho, aby som nejako musel byť v škole a sedieť na cvičeniach. Čiže to je celku fajn z jednej strany, ale tak z druhej strany je to zase o to náročnejšie všetko dobrať sám a učiť sa. No a z toho bežného života by to človek až tak veľmi nepostrehol, skôr z toho športového a toho školského. Uh-huh. Ako tráviš voľný čas, alebo teda skús približiť, ako máš vlastne prispôsobené tréningy, koľko hodín si vonku a potom teda, ako vyzerá tvoj voľný čas? Tak v podstate tým, že teraz je ešte taká tá fáza hrubej prípravy, tak bývajú aj dvojfázové tréningy s tým, že väčšinou máme tie dvojfázové tréningy buď v útorok, štvrtok alebo v sobotu, prípadne sa to nejako inak mení a upravuje podľa počasia. A vtedy sú v podstate dva tréningy zhruba do 2 hodín, to väčšinou stihneme každý z nich. No a medzi tým je buď nejaký oddych, nejaké školské povinnosti, nejaká relaxácia typu buď kniha, alebo nejaký seriál, alebo aj s chalanmi občas plejko hráme. Čiže je to také veselé a nenudíme sa tu. A okrem toho ešte aj je nejaká robota vonku, že brúsenie plotu, natreli sme tu za tých 5 týždňov celú chalupu, takže je to také milé trošku. Odbočenie. Nejako sme na chvíľočku vypadli, ale dúfam, že sa opäť... Hej. Dobre, tak všetko OK. Už sa počujeme. Tak, ja som trošku prepočul tú pasáž. Naposledy som počul, keď si hovoril o škole, takže že sa vo voľnom čase k niečomu dostaneš, ale
neviem, ak si ma ty nevidel, či by to môžeš zopakovať, aby som vedel možno sa keď tak chytiť, ako teda tráviť voľný čas okrem. Ešte pasáž, keď si hovoril o tom, že keď podľa počasia sa prispôsobujete aj a mali, máte teda dvojfázovú. Hej, hej. Tak ešte raz teda, no v podstate okrem toho sa venujem škole, buď nejaké tie prednášky si čítam, alebo takéto a prípadne okrem toho nejaké to plejko, alebo povedzme kniha, film, väčšinou večer pozeráme. A popri tom ešte robíme rôzne práce na dome, či už sme v podstate obrusili celý dom a znovu natreli na drevený obklad. A teraz momentálne pracujeme na plote, ktorý brúsime a bude sa natierať. Čiže také tie milé povinnosti okolo domu. Jasne. Čo drtíš na plejku? Tak ja väčšinou s chalanmi skôr tú NHL-ku hrávame a tak. No. Tým, že to není moje plejko, tak tu nemám všetky svoje hry a väčšinou sa hrá môj sparing a Naďkin syn Kubo. Ale tak vždy ho sledujeme pri tom a chalani ešte okrem toho hrávajú aj nejaké iné hry, čiže nudiť sa tu nenudíme. Jasne. Keď hráš, máš nejaký obľúbený tým? No v podstate takých tých najlepších, čo sme vždy hrali relatívne dobre, bol asi Washington. Alebo aj za Chicago sa celku dobre hralo, ale čo sa pamätám, tak ešte minulý rok sme na sústredení v Turecku hrávali také tie NHL Trees, to je tam taká nová možnosť, že traja na troch sa hrá. A tam sme si skladali tým a boli tam všelijaké legendy, si vedel v podstate vybojovať za tie zápasy a boli tam aj úplne starí hráči a tí boli ešte rýchlejší ako v súčasnosti všetci ostatní, ale také no, celku zaujímavé to bolo. Aj starý, ešte že grécky a takto táto era? No, boli tam takí, ale neviem, či zrovna gréckého sme asi nemali, ale bol tam jeden taký, ešte bez prilby hrávali, čiže to bolo asi hodne dávno. Hej, Gordy Howe možno a podobne, áno, 50-60 roky. Je to možno. A keď si hovoril, že aj okolo domu, vonku a tak, ty si celku taký, že kutil, nemal problém zobrať kladivo do ruky a porobiť, čo sa dá? Tak nie som úplne šikovný, že by som vedel niečo vymyslieť, ale teda roboty sa nebojím a nemám nejaký problém chytiť aj lopatu a začať kopať, čiže hlavne keď som bol mladší a ešte neboli také tie finančné možnosti, aké sú teraz, tak som si chodil zarábať na všelijaké stavby a pomáhať známym, keď stavali dom, takže nejaké vedomosti mám a v podstate nemám problém s tým aj fyzicky pracovať. Super. A ešte možno pása, že na voľný čas knihy, filmy striedaš, alebo tak dostávaš sa k tomu? A hej, no teraz akurát čítam Víčera, takže to mám také zaujímavé čítanie a niekedy po večeri si pozrieme filmy alebo čokoľvek, čo príde, niekedy ide aj v televízii niečo zaujímavé, ale máme tu dosť veľkú databázu filmov, takže aj z tej dosť čerpáme. Super. A niečo športové, keď sa bavíme s tebou ako so športovcom? Myslím, že zatiaľ sme ešte veľmi nepozerali, ale máme niečo také v pláne, keďže aj to je dosť dôležitá súčasť tej prípravy a vzhľadom na nejaký mentálny coaching, tak nám to odporúčali aj také trošku iné filmy a z inej oblasti, nech to nie je samé násilie a samé strieľanie typu Hobbs and Shaw a takéto akčné filmy. Jasne. Ja len podotýkam naďalej, že môžete písať Jančimu Volkovi otázky. Poďme teda k svetu športu. Máme polovicu apríla, podľa pôvodných plánov mali teraz vrcholiť tvoje snahy o to dostať sa na olympiádu do Tokia, alebo už teda teoreticky si mohol mať miestenku, ale vieme teda, že pandémia koronavírusu preložila hry na rok 2021. Nie je to pochopiteľne pre nikoho ľahké, ale pri pohľade na to, čo sa deje vo svete, asi logické rozhodnutie. Keď začnem tým, prekvapilo ťa, alebo čakal si, že tá olympiáda bude preložená na základe aj súvislostí, ktoré sme videli vo svete, ako sa rušili, prekladali iné väčšie svetové športové akcie? Tak v podstate dúfal som, že sa to nejako dokonca darí, ale vzhľadom na okolnosti som vedel, že to asi nebude veľmi jednoduché a reálne. A pomaly sme s tým aj začali rátať, takže nebolo to až také prekvapenie. Samozrejme, mrzí to a bolí to. Je to trošku sklamanie, keďže halová sezóna bola skvelá a mohlo mi to veľmi výrazne pomôcť k tomu, aby som sa tam dostal.
ale tak život ide ďalej, už sa nad tým nemá zmysel nejako veľmi zamýšľať a smútiť a trápiť sa s tým, proste sme to museli prijať a hádam to bude vôbec budúci rok, keďže súčasné správy tiež nie sú veľmi pozitívne, ale tak uvidí sa. Mm-hmm. No, tak toto si zobral racionálne, ako pochopiteľne, musel si prijať aj druhé rozhodnutie a to je od vedenia svetovej atletiky, ktoré sa rozhodlo, alebo teda toto vedenie sa rozhodlo zastaviť, zmraziť do úvodzoviek všetky výsledky počas najbližších 8 mesiacov. Nebudú sa teda môcť splniť olympijské limity a tie prvotné reakcie, či už slovenských športovcov, napokon však keď tá správa vyšla, tak nejaké aj tvoje vyhlásenie do médií už išlo, bolo negatívne. Keď sa spýtam na ten prvý moment, keď si sa to dozvedel, ako veľmi ťa to rokovalo, že vlastne do konca novembra, aj keby sa nejaké preteky spustili a možno zabehneš limit, aj, možno aj svetový rekord, keby zabehneš, tak do úvodu vek ti je to predplatné. Tak úprimne som si povedal, že to, čo je za blbosť a za, poviem, možno hlúpo nekompetentné rozhodnutie, akože určite to má nejaký význam a niečo za tým stojí, ale rozhodne s ním nie som stotožnený a spokojný, pretože je to v podstate nefér. A aj keby sme mohli na Európe bežať, ak teoreticky by sa konali tie majstrovstvá Európy, tak nemám šancu ani na nich splniť limit. A pritom je to jediné vrcholné podujatie, ktoré sa tento rok ešte môže pre európskych športovcov alebo atletov konať. Čiže je to také, no, ja by som povedal, že unáhlené rozhodnutie, pretože ešte je, bolo pomerne dosť času a predčasne takto povedať, že už to nemôže byť a že sa to do konca v podstate novembra nedá plniť, tak a už nechápem vôbec celkovo to rozhodnutie, že prečo sa zrazu od 1. decembra dá plniť limity, keď už v tom období nikto nepreteká vonku a nikto nemá šancu vonku plniť limity. To už je mi úplne nepochopiteľné. Mm-hmm. Asi najviac v utorok vyšiel podcast Talksport, kde som sa rozprával s atletickým novinárom Gabom Bogdánim, ktorý na to konštatoval, že môže to spôsobiť u športovcov stratu motivácie, lebo predsa len momentálne všetci sa viac menej iba pripravujú. No, on spomenul mi, že vo Švédsku ešte nejaké preteky boli, myslím, že Diskar jeden tam aj splnil podľa výsledku kritérium na olympiádu, ale nezaráta sa mu to. Takže je to také dvojsečné, že ty vlastne môžeš makať koľko chceš, ale nič z toho, tak ako možno z hľadiska aj psychiky s týmto bojovať, že aby tá motivácia stále bola, aby si nepoľahol v tréningu? Tak je to do istej miery demotivujúce, ale pre mňa tá vidina olympiády, že nech sa už bude konať budúci rok, alebo o dva roky, alebo kedykoľvek, proste stále žije a to ma drží pri tom, že chcem trénovať a v tomto období, keď mám aj viacej voľného času a proste aj viacej tomu viem dať, tak práve sa chcem venovať viacej tomu športu, viacej regenerovať, viacej cvičení, ktoré mi pomôžu, čiže mám dosť veľkú motiváciu. Samozrejme, bolo to ťažké ju trochu hľadať a nejak sa s tým celým vysporiadať, ale podarilo sa nám to hlavne teda v kolektíve dobrom, v ktorom som a stále dúfame, že sa to podarí a robíme tú atletiku pre seba, nie preto, aby som sa zúčastnil na vrcholných podujatiach a aby som si mohol odkliknúť, že teraz som bol na olympiáde. Milujem ten šport taký, ako je. Či už sa dejú šampionáty, alebo konajú šampionáty, alebo nie. A proste mňa samotného baví celý ten proces, nie len ten výsledok, ktorý to väčšinou dá v podobe nejakého vrcholného podujatia. Čiže motivácia v tomto mi nechýba a verím, že to tak zostane aj naďalej. Mm-hmm. No, spomenul si tie šampionáty, tak augustové majstrovstvá Európy v Paríži ešte stále nie sú odmávané a potenciálne stále môžu byť. Uvidíme, či teda v auguste alebo v inom termíne. Myslíš si, že bavíme sa aj polka apríla, niekedy v polke mája sa má rozhodnúť, či sa ten šampionát bude konať alebo nie. Čisto teraz hypoteticky a kebyže si hodíš mincu, budú, nebudú? Tak to je dosť ťažká otázka, keďže
Na jednej strane som počul, že sa posúvajú Tour de France z pôvodného termínu na nejaký ďalší, takže predpokladám, že k takému istému posunu by muselo dojsť aj v prípade majstrovstiev Európy, ale zase už som počul aj také veci, že tam majú problémy s tým, že sa to nesmie konať v inom termíne, jednak kvôli tomu, že asi nejaké ubytovania a také iné veci z hľadiska zabezpečenia pre športovcov nebudú možné asi v neskoršom termíne. Čiže je to otázne, ale ja verím, že ešte stále budú a stále sa na to pripravujeme a v podstate tú sezónu smerujeme na to. Čiže či už to bude alebo nie, budeme pripravení a zostáva nám len to, nič viac. Mm-hmm. Čisto subjektívne z tvojho pohľadu, áno, spomenul si to Tour de France. Preteky sú zatiaľ preložené na koniec augusta. V Paríži by sa malo šprintovať 20. septembra. Pritom však vieme, že Francúzsko je krajina v Európe momentálne už dostihuje, dokonca prekonáva tie talianske čísla, takže tá pandémia je tam, alebo teda zúri poriadnym spôsobom, množstvo nakazených, žiaľ aj množstvo mŕtvych. Ak by sa aj ten šampionát konal, nebal by si sa ísť do krajiny, ak sa situácia nejako výrazne nezlepší? Tak to je otázne, no tiež by to záležalo, ako sa to bude vyvíjať, ale pokiaľ sa mám nakaziť, tak sa nakazím pravdepodobne asi aj na Slovensku. Nejde o to, že či to budem nejako pokúšať alebo nie, ale asi by sme to zvažovali, ale myslím si, že by sa to dalo zvládnuť. Samozrejme, nešli by sme na silu do nejakého rizika a proste za každú cenu sa snažiť sa tam dostať a ísť tam, ale ak by to bolo čo je len trochu možné, tak by sme to skúsili. No, snáď by sa to neprejavilo tým zlým spôsobom a nestalo sa niečo horšie, ale jasne. Tak to ešte nevieme. Mm-hmm. Ja len pripomínam, už viacero otázok je aj v čete, dostaneme sa k ním, tí, čo ste si nás náhodou teraz zapli, tak môžete posielať otázky Jančimu Volkovi a na záver streamu mu ich položím. Ty si šprinter? A podľa toho aj prispôsobuješ určite svoj tréning, ale keď sa tak spýtam na beh teraz, pekné počasie sa prejavuje aj množstvo ľudí, keď má možnosť v tejto karanténej dobe, alebo teda v čase, keď sme po väčšine doma, trošku ísť vyvetrať hlavu, chodíme do prírody, ja som si bol takisto dneska v lese zabehať, je to dobrá psychohygiena. Ty ako šprinter zvykneš si takisto niekedy dať takých 5-10 kilometrov na trošku prečistenie hlavy alebo na tie tvoje tréningové procesy takéto dlhšie trate nie sú ani dobré? Tak už popri iných tréningoch to ani nestíham a není to veľmi, by som povedal, dobré robiť, ale na samotných tréningoch mávame aj takéto dlhšie trate niekedy do 5-6 kilometrov. V tých začiatkoch, keď v podstate nabehávame tie veľké objemy a býva aj toto, ale teda, že by som si z vlastnej vôle chodil niekam zabehať, to asi nie. Tiež až tak tie dlhé trate neobľúbujem a radšej mám tie svoje šprinty, ale tak samozrejme viem, že to je jedna z tých súčastí toho tréningu a keď mi tréneri dajú takýto tréning do plánu, tak samozrejme to odrobím a nemám s tým problém, ale práve mi z vlastnej iniciatívy to veľmi nerobím a asi ani nebudem. Jasne. Mimochodom, keď trénuješ a dajme tomu, že už máš tú svoju rutinu a keď si sám zvykneš si pustiť nejakú hudbu do slúchadiel alebo ideš, keď teda pochopiteľne počúvaš trénerov alebo trénerku, tak nie, ale keď máš nejaký priestor na to, tak pri hudbe alebo na voľno? Väčšinou skôr bez hudby, lebo tým, že nebehám sám, že behám s chalanmi, tak dobre, nebavíme sa počas toho behu, lebo väčšinou je to taká dosť intenzívna záležitosť, takže šetríš sily a snažíš sa čo najmenej rozprávať, aby človek vládal dýchať. Mm-hmm. Ale hudbu skôr, keď tak popri inom, skôr do tej relaxácie a do tej regenerácie by som to zaradil. Pri tréningu som skôr sústredený na to, čo mi tréneri hovoria a snažím sa ich počúvať, ako to len ide a tie povely, ktoré mi dávajú vnímať, aby mi tam tá hudba nejako v podstate že neprekážala, ale nevyrušovala ma a odvádzala tú pozornosť iným smerom. Jasne. No, chcel som sa spýtať, či to náhodou nemáš, ako keď sa hokejisti chcú nabudiť, tak si pustia v šatni nejaké Guns N' Roses alebo niečo podobné, ale keď hovoríš teda, že skôr pri relaxácii, tak to asi niečo chilloutové.
Tak aj takéto, ako skôr to býva tak, že buď sa pustí hudba na celom tréningu, že to nejde len mne do sluchadiek, ale v podstate máme tie prenosné reproduktory a využívame aj toto. Čiže vtedy není problém, vtedy kľudne aj Guns N' Roses alebo čokoľvek takéhoto štýlu rockovejšieho a nemusí to byť úplne kľudná hudba. Niekedy je čas na kľudnú, niekedy nie, však to asi každý pozná, každý má tú svoju predstavu o hudbe a typu žánra a o tom žánri v tom období alebo v tom momente inú, čiže u nás to býva tiež také veselé skôr. Mm-hmm. Mimochodom, keď máš tréning, tak po tej nejakej rozcvičke stretchingu a tak, koľko stoviek, potažmo 200 stoviek zvykneš počas tréningu si odbehnúť? Tak záleží, no záleží od fázy a obdobia, v ktorom sa nachádzame, ale taký ten obľúbený tréning, čo máme všetci radi, je 8x200 a tam sú také dosť krátke pauzy do 3 minút, niekedy aj minútová pauza. A v poslednom období, neviem čo k tomu trénerku vedie, ale má tendenciu nám to dávať nie 8x, ale 12, čiže sa to pokračuje a vtedy už človek fakt zomiera a není to úplne jednoduché to dobehať, ale vždy sme to nejako zdraví zvládli, čiže záleží, no väčšinou tak do tých 10-12 úsekov býva, lebo ono sa to mení, není to vždy len tá jedna trať, není to vždy len stovka, aj stovku by som povedal paradoxne, že beháme najmenej zo všetkého na tréningoch, vždy beháme buď trochu viacej, alebo trochu menej, či už 90 metrov, alebo 120, ale k tej dvojstovke, hej, tam býva samozrejme aj dvojstovka dosť často, čiže vravím od obdobia, to závisí a od fázy prípravy, v ktorej sa nachádzame. Mm-hmm. No a pomaly, ale isto môžeme prejsť aj na otázky, ktoré prichádzajú, stále môžete pokojne písať. A otázka, či máš nejaký rituál pred štartom pretekov? Neviem, či by som to nazval rituál, ale tým, že som veriaci človek, tak sa úplne obyčajne prežehnám a idem to nejak, zverím to Bohu a pokračujem, ale skôr, čo sa týka toho rozcvičovania, tak tam väčšinou takisto počúvam povely trénerov a snažím sa to nejako v kľude zvládnuť. Máme už nejaké tie svoje veci zabehnuté, ale nie sú tam také, že ja neviem, by som musel teraz si trikrát hodiť mincov a keď hodím to alebo hento, tak taký bude pretek alebo nie. Nie som veľmi poverčivý, skôr veriaci a tak to asi býva a tak je to pre mňa a vyhovuje mi to. Mm-hmm. Ďalšia otázka. Ako komunikuješ s fanúšikmi? Cítiš podporu od športových priaznicov, keď sú preteky? Tak samozrejme, ono, ja síce v podstate už keď dojdem na to športovisko, ten telefón nemám v ruke a naozaj ho nekontrolujem a vypínam, aby ma nevyrušoval, ale vždy po aj vydarených, aj nevydarených pretekoch vždy sú tam nejaké pozitívne reakcie a snažíme sa všetkým odpovedať, či už na Instagrame alebo na Facebooku. Niekedy je to ťažké ako po majstrovstvách Európy, keď človek vyhrá alebo je druhý a stane sa to raz za čas, tak tých prianí je tam naozaj veľmi veľa a niekedy odpisujeme aj možno 2 týždne, kým to všetko zvládneme, ale snažíme sa komunikovať s kýmkoľvek, kto nám pošle akúkoľvek nejakú žiadosť alebo prianie, alebo proste čokoľvek, čoho zaujíma. Snažíme sa na to odpovedať, či už ja, alebo tréneri, alebo teda celý ten realizačný tím, takže snažíme sa aj s fanúšikmi udržiavať takto nejaký pozitívny kontakt. Za čo im teda samozrejme ďakujeme za všetku podporu a energiu, ktorú nám posielajú. Mm-hmm. Teraz je to otázka, ktorú som mal aj ja pripravenú, ale využijem, že teda je aj v rámci otázok, že v jednom z rozhovorov, a myslím, že aj na videu to bolo, že po tréningu regenerujete vo srbeli v potoku, tak ako často otužuješ, alebo teda či pravidelne otužuješ, ako dlho vydržíš? Predpokladám, že voda je ešte poriadne ľadová. Tak hlavne tým, že tečie, tak není to také, keď človek si vôjde do bazéna a v podstate po nejakom čase tá voda prestane byť až taká studená. Tuto je to kontinuálna bolesť a utrpenie. Ale v tom potoku sa tak do minúty dá vydržať, lebo sa tam nedá úplne dobre sadnúť a není tam veľmi pohodlie na takéto niečo.
ale čo sa týka toho otužovania, no nerobíme to nejako veľmi pravidelne, ale snažíme sa to využívať ako jednu z fóriem regenerácie a vždy, keď máme možnosť, tak niečo také zavedieme po tréningu, aj keď teda závisí aj od počasia, v podstate keď včera nám tu snežilo po obede, tak sme asi do potoka veľmi nemali chuť ísť a ešte okrem toho, že je zima vonku, ešte vliesť do tej ľadovej vody, ale teraz chalani boli po tréningu, ja už som nestihol, keďže som išiel rovno na masáž a na fyzioterapiu, tak keď tak zajtra nejako asi poputujem najbližšie. No pekne. A ďalšia otázka, či máš nejakú upravenú stravu? Možno nejaká špeciálna dieta alebo podobne, a či máš rád sladké a či ho vôbec vlastne môžeš? Tak stravu mám upravenú do tej miery, čo sa týka športových doplnkov, výživy a takýchto vecí. Zatiaľ nejakú dietu veľmi, veľmi neriešime, ale snažím sa to tak nejak racionálne robiť, že nie je príliš veľa toho sladkého, respektíve vyhýbať sa nejakým takým tým umelým záležitostiam typu McDonald's a nejaké tie nie veľmi zdravé veci, ale samozrejme, keď človek nemá inú možnosť a má byť radšej hladný, tak aj ten McDonald's proste príde a netvrdím, že je to dobré a zdravé a príkladné, ale myslím si osobne, že je lepšie dať si niečo také, ako fakt byť celý deň bez jedla. Nestáva sa to samozrejme pravidelne, že by som nemal čas na to jedlo, ale niekedy to príde a stane sa, čiže aj takto občas kvázi podvádzam alebo tak. No a čo sa týka toho sladkého, tak ja mám rád sladké a snažím sa si to tiež nejak tak rozumne odopierať a nie jesť to už večer a proste využívať to vtedy, keď som schopný to spáliť, ale mám rád sladké a dám si, občas si je doprajem. Hej, ja ešte k tým fast foodom, ak sa nemýlim, tak Usain Bolt hovoril, že má najradšej kuracie krídelka z KFCčka, že by ich dokázali jesť na tóny, takže aj ten mekáč sa dá odpustiť. Jasne. Poďme na ďalšiu otázku. Či máš nejaký životný vzor, okrem športových? Tak životný, no ťažko povedať, skôr v tej športovej oblasti je to ľahšie si nájsť, tam sa to menilo a v súčasnosti mám športový vzor Wadea van Niekerka, čo je svetový rekorder v behu na 400 metrov. Mal som možnosť sa s ním osobne stretnúť na majstrovstvách sveta v Londýne a naozaj je veľmi príjemný aj ako človek a obdivujem ho hlavne po tej športovej stránke, čo všetko dokázal a proste je to úžasný atlet. V tom živote, no ťažko povedať. Sú ľudia, ktorí sú mi v určitých veciach vzorom. Nemám to nejak konkrétne spísané alebo proste tak, ale snažím sa niekedy žiť aj podľa toho, ako oni sa správajú v určitých situáciách a nejak tak tie dobré veci od nich získavať a vnímať ich ako vzor, ale není to také, že teraz neviem, tento konkrétny človek by mi bol vzorom v tomto konkrétnom tejto konkrétnej oblasti. Mm-hmm. Otázka, či máš nejaké domáce zvieratko, miláčika, prípadne možno aj viac ich? Nemáme, keďže bývame v paneláku a samozrejme máme radi psov a všetkých tieto zvieratka a radi by sme niečo také mali doma, ale až taká možnosť není a skôr by sa ten psík asi trápil doma, ale pokiaľ viem, tak mali sme nejakých dvoch alebo troch škrečkov. Moc dlho nevydržali a neboli ani veľmi prítulní. Teda na svoju obranu neboli to moje, boli sestriny tie zvieratka a samozrejme starala sa o ne príkladne, ale nikdy to nebolo také, že ten škrečok nebol nejaký prítulný a nedal sa chytiť do ruky a dohryzol a bol taký skôr samotár a potom celú noc krútil v tom svojom kolečku, až to tak zúčalo, že sa nedalo spať poriadne. Ale samozrejme, keby som mal veľký dom, tak asi by som si aj nejakého psa zaobstaral, že mám rád aj týchto najbližších ľudských priateľov. Jasne. Sestra je Veronika, či Veronika Volková je niekto iný? Lebo otázka, že kedy sa vrátiš domov? Áno, je to sestra. No, tak. Keď bude možnosť, no, ťažko povedať, v súčasnej situácii je to dosť problém, keďže v Bratislave je ešte menej možností na šport ako tu, kde máme aspoň prírodu a môžeme ísť do lesa, prípadne na futbalové ihrisko, ktoré je na začiatku osrblia, je relatívne prístupné, takže
tak toto využívame. Uvidíme, či sa to podarí v nejakom najbližšom období sa dostať domov. No a blok otázok z Facebooku zakončím takisto asi pozdrav od kamoša, od Michala Jemmyho Forgoňa, že hello bro, kým dojdeš domov, už bude v kínach Frozen 3, no tak no, uvidíme. No, ešte teda som ani dvojku nevidel a ešte, no a tak môžeme ísť aj na také, Miško. A vlastne ešte prišla jedna otázka, tak ju položíme, že či si sa niekedy stretol počas pretekov s nejakým atletom, ktorý nemal chuť sa s tebou rozprávať, komunikovať, kto je možno, ktorí boli priateľskí, alebo teda neboli, pardon, ktorí neboli veľmi priateľskí, tvoj najdlhší beh v živote, či už na pretekoch alebo na tréningu, tak to sme viac menej trošku rozobrali možno, že veľmi dlhé trate nebeháš, ale teda, či máš nejakú negatívnu skúsenosť s nejakými atletmi? Tak väčšinou sa to týka tých šprinterov čiernej pleti, oni sú takí uzavretí do seba, samozrejme aj tam sú výnimky a aj tí niektorí sú proste otvorení a medzi nimi tiež mám zo pár kamarátov, ale stalo sa mi aj teraz v tejto halovej sezóne, že jeden z tých Američanov bol vyslovene taký nepríjemný. Ja sa snažím pred štartom si podať s nimi aspoň ruku a väčšina z nich aspoň tak pozitívne reaguje, aspoň sa usmeje, ale tento ani ruku si nechcel podať, bol vyslovene taký, že mi to prišlo a také arogantné, ale nesúdim ho, lebo každý má ten svoj rituál a respektíve to svoje nastavenie nejaké iné a možno som mu biehal do toho jeho, do tého bubliny a nejak narúšal kľud. No a čo sa týka toho najdlhšieho behu, tak najdlhší som bežal tuším 10 km do Pšinskú desiatku a to bola pekná smrť priamo v prenose tam hore kopcom, dole kopcom, miestami som sa po štyroch plázil, čiže bolo to naozaj náročné. Tak niekto do Pšinský kopec ani na otine zvládne, ty si ho musel bežať. Hej, tak experti sú. Poznáme legendy. Dobre, no keďže ja tento livestreamový rozhovor využijem na to, že budem ho upravovať aj do podcastu, no a súčasťou olympijského podcastu sú aj dve rubriky, ktoré mám pripravené vždy pre športovcov, tak začnem to prvou. Už sme tú tému jedla trochu nadhodili, ale tak skús možno trošku približiť, ako vyzerajú tvoje raňajky, či máš nejaké obľúbené, nejaký možno raňajší rituál, bez čoho si nevieš predstaviť začiatok dňa. No asi nemám veľmi nejaký rituál, bez čoho by som si nevedel predstaviť deň, ale väčšinou je to buď nejaké vločky s ovocím, alebo nejaký chlieb, alebo takéto. Snažíme sa tomu sladkému vyhýbať ráno, aby proste, teda z rôznych dôvodov, ktoré asi nechcem radšej vysvetľovať, lebo sa v tom veľmi neorientujem a nejaké tie inzulínové šoky a toto až tak veľmi neovládam, jak to funguje, čiže iba principiálne nejaký základ. Ale v podstate nemám nejakú takú vyslovene záležitosť alebo jedlo, ktoré by som si, alebo kávu, dokonca kávu skoro vôbec nepijem. Nie som ten typ človeka, ktorý by to potreboval ráno hneď po prebudení, aby sa zobudil ešte viacej. Takže skôr takéto niečo normálne a neviem, nie som veľmi taký v tom, že niečo by som musel mať ráno. Mhm. No, čo keby aj niečo ťažšie zješ, tak ty to vybeháš. Hej, no. Jasne, no. A poďme na záverečnú časť nášho rozprávania a to bude olympijský kvíz. Pripravil som si, keďže si šprinter, tak otázky dve budú spojené práve so šprintom. Prvýkrát sa bežal beh na 100 metrov na premiérových novodobých hrách v Aténach v roku 1896. Zo zlata sa tešil Američan Thomas Bark. Vieš, aký dosiahol čas? Dám ti 4 možnosti. Buď to bolo 11 sekúnd, 12 sekúnd, 13 sekúnd alebo 14 sekúnd. No, teraz si ma dostal, ale myslím si, že 12 sekúnd to bolo, ale že vtedy sa ešte tak rýchlo nebehalo, respektíve ak áno, tak to bolo skoro jedine, ale neviem, či som trafil alebo nie, ale... Trafil, bolo to 12 sekúnd. Dobré. A zaujímavosťou toho behu je, že bronz vtedy získal Alojz Sokol, šprinter slovenského pôvodu, ktorý reprezentoval Uhorsko, rodák z Hronca. Hej, aj to meno mi je známe, videl som tiež. Mm-hmm. Tak toľko teda. Prvá otázka, druhá bude so ženským behom. V ženskom šprinte na stovke a na dvojstovke patria dodnes platné svetové rekordy Američanke, ktorá ich dosiahla ešte na olympiáde v Soule 1988, od ktorej sa nenašiel nik, kto by ju prekonal. Žiaľ, už nie medzi nami, zomrela 10 rokov po tej olympiáde, teda v septembri 1998 vo veku 38 rokov. Vieš, o kom je reč? Hej, volala sa Florence Griffin Joyner, alebo
tak nejak sme... Áno, Florence Griffith Joyner, keď prechylujeme OVA, zomrela teda 38 ročná v spánku, veľké kontroverzie potom okolo toho boli, že či počas kariéry dopovala, nedopovala, to už neriešime. Stovku ale zabehla za 10.49 a dvojstovku za 21.34. Tak. No, to sú aj na slovenské pomery dosť rýchle časy. No. No a poďme na tretiu otázku. Tá vždy býva spojená s Japonskom v rámci olympijských podcastov, keďže olympijské hry mali byť, veríme, že budú v Japonsku ten ďalší rok, Tokio 2021, ale v Tokiu už olympiáda bola, vieš kedy? To je záverečná otázka. No, tak to neviem, tieto historické dátumy veľmi a roky neovládam, ale viem, že bola, len myslím, že nie som si istý, že čo to bolo za dátum, respektíve rok. Tak ti poviem, 1964. No, tak nie až tak hrozne dávno. Áno, pôvodne mala byť... Áno, pôvodne mala byť v 40., ale keďže vtedy bola druhá svetová vojna, tak olympijské hry sa nekonali. No a tak v 64. sa v Tokiu konala olympiáda. A veríme teda pevne, že ten ďalší rok sa bude konať ďalšia. No tak na tie okrúhle roky to nevychádza. 40 a 2020 to Japoncom dvakrát nevyšlo. Raz vojna, teraz korona, tak 2021... A ešte raz poviem, pevne veríme, že to bude. No a že pod piatimi olympijskými kruhmi uvidíme aj teba. Jan Volko bol ďalším hosťom livestreamového rozhovoru v rámci týchto našich rozhovorov na facebookovej stránke Slovenského olympijského a športového výboru. Johnny, díky moc, držím palce a hlavne v kontexte týchto dní ti prajem všetko dobré a pevné zdravie. Ďakujem veľmi pekne.